Toto video je pre všetkých, čo zarábajú už, dajme tomu, od 500 do 1500 eur mesačne z ničoho vlastného a chcú to posunúť na ďalší level, čo je aspoň tých 10 000 eur mesačne, no nevedia ako na to. Moje meno je Max a vyskaloval som moju OFM agency na veľmi slušné čísla za posledné 4 roky a momentálne robím tieto videá, aby som možno pomohol chlapcom alebo kľudne aj dievčatám, ktorí tiež sa snažia niečo budovať. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako to dostať z 1000 eur mesačne na 10 000 eur mesačne. Ako prvé musíš pochopiť, že ty najskôr, keď zarábaš okolo tej 1000 mesačne, tak si na všetko sám. Dajme tomu, že si video editor, hej? To len trepnem teraz, ale dajme tomu, že si video editor a 5 hodín venuješ hľadaniu klientov a 5 hodín edituješ videá pre klientov, áno? Takže každý deň pracuješ 10 hodín a 5 hodín edituješ videá, 5 hodín hľadaš klientov. Logicky, keď by si teraz 50 hodín denne hľadal klientov a 50 hodín denne im editoval tie videá, tak to je 10 násobok, áno? Tým pádom by si logicky mal aj zarobiť 10 násobok a z časti je to pravda. Áno, na jednu stranu, keď dáš do toho viac hodín, len aby si dal viac hodín, ale je to nekvalitnejšia práca, tak to neznamená, že z toho budeš zarábať, ale keď dokážeš dať rovnako kvalitný čas do toho, tých 50 hodín, ako keď dávaš tých 5 hodín, tak malo by sa ti to na papieri a zvyčajne v reále scalnúť 10 násobne, takže z 1000 na 10 000. No problém nastáva tu, že ty nedokážeš pracovať denne 50 hodín na strihaní videách a 50 hodín na outreachi, pretože deň má len 24 hodín. No ako na to? Veľmi jednoducho. Čo musíš spraviť je, že musíš sa už prestať pozerať na to, čo robíš, ako na nejaký freelance job, kde ty robíš všetko, ale skôr ako na reálny biznis. Čo to znamená? V reálnom biznise máš zamestnancov a presne tu už budeš potrebovať zamestnancov. Budeš si hľadať VAs, čo sú Virtual Assistants, ktorí budú ti za A hľadať klientov a za B aj strihať videá. Zo začiatku odporúčam ti nájsť si tých VAs len na hľadanie tých klientov, aby si mohol ty možno prestať úplne hľadať klientov a všetok čas venovať strihaniu videí, pretože ty najskôr budeš vedieť, ako máš strihať videá lepšie ako ten VA a zvyčajne tí VAs, ktorí dobre strihajú videá, tak budú aj zbytočne drahí. Takže najprv ako prvé ten outreach, čo je tá najjednoduchšia časť, toto outsourcneš niekomu inému. Ako to outsourcneš? Sú na to stránky ako Upwork, Online Jobs.ph, všelijaké fóra a tak ďalej. Ľudia, čo majú záujem o tieto roboty, ich je strašne veľa a platiť ich môžeš 2 až 5 dolárov, záleží podľa toho, čo budú robiť. No a čo je najdôležitejšie a kde najviac ľudí pohorí je to, že oni dajú tú robotu tomu VA, ale ho vôbec nenaučia, čo má robiť a tým pádom vlastne nič nedokáže ten VA. Ty musíš pochopiť, že on je ako taký robot, ako taký tvoj sluha, ktorého ty naučíš presne, čo má robiť. Takže ty, keď si pomocou nejakej špeciálnej metódy, dajme tomu, že si cez takýto účet outreachoval denne ľuďom, našiel si tých klientov, že vieš, že to funguje, tak musíš jemu zostaviť ten účet alebo mu ukázať, ako má zostaviť ten účet a presne ho naučiť, čo má robiť, aby to robil tak ako ty, aby mal tiež tie výsledky a aby sa ti oplatilo ho platiť. Takže ty ho musíš presne naučiť a mu dať presný SOP, čo je Standard Operating Procedure, na to, čo má robiť a ako presne to má robiť. Keď ty ho nič nenaučíš, tak darmo môžeš si nájsť 10 ľudí, oni sami od seba ti tých klientov nedonesú. A veľa z nich ti sľubuje, že áno, že oni to vedia robiť a tak ďalej, ale zvyčajne sú všetko keci, len aby si ich zamestnal a najlepšie je stále si ty ich naučiť a vycvičiť podľa svojich vlastných predstav. Takže dajme VAC, dajme tomu, že začneš s jedným, naučíš ho a dajme tomu, že budeš teraz 7,5 hodín strihať a 2,5 hodiny outreachovať a budeš zarábať 2000 eur mesačne. To už je lepšie. No potom príde bod, kedy už nebudeš stíhať strihať, pretože bude veľa tých objednávok, tak vtedy už budeš musieť nájsť aj editorov a takisto editorov budeš musieť naučiť tých VAs tvoj štýl editovania, ktorý sa páči tvojim klientom, pretože keď zrazu im necháš voľnú ruku a nohu, ako sa hovorí, tak zvyčajne to nebude ideálne a tí klienti odídu. Nie je to jednoduché takto scalovať, ale je to jediná cesta, ako to vážne scalnúť poriadne. Samozrejme sú biznis modely ako e-com a tak ďalej, kde možno teoreticky nepotrebuješ nikoho najať, ale len zvýšiš ad budget, ale pre 90% biznisov proste potrebuješ tých VAs a bez toho sa nezaobídeš. Takže dúfam, že som ti možno dal nejakú novú perspektívu na to, ako sa posunúť z tých 1000 na tých 10 000 a aby si mal na čo makať. Ak sa chceš naučiť OFM, čo je biznis model, ktorý robím ja, OnlyFans Management, tak v popise úplne zadarmo dávam kurz, nemusíš nič kde sa prihlasovať, nič platiť, je tam úplne zadarmo kurz, kde je asi 20 lekcií a taktiež aj zadarmo dávame modelky každému, kto chce, takže reálne zadarmo dostaneš modelku, na ktorej môžeš pracovať a taktiež
Ukazujeme tam, ako generovať AI content pomocou môjho toolu modelclone.app, takže vlastne dostaneš všetko úplne zadarmo. Nezabudni mi dať subscribe, follow na Instagrame a vidíme sa o ďalšieho videa. Čau, čau.